Rozpočet Banskobystrického kraja na rok 2017 je už v platnosti. Jednou z tém, ktorými sa zaoberali filiakovskí poslanci na svojom zasadnutí, bola rekonštrukcia hodín na kostolnej veži. Stredná odborná škola v Detve ponúka kvalitné štúdium s dôrazom na prax. Základná škola Ferenca Kazinciho v Tornali sa pripravuje na zápis prvákov. Lučencom v piatok prešiel fašiangový sprievod. Na domácej palubovke Lučenec podľahol Komárnu. Rozpočet Banskobystrického samosprávneho kraja na rok 2017, ktorý v pondelok 13. februára na druhý pokus väčšinou hlasov schválili krajskí poslanci, je už v platnosti. Podľa overených informácií z úradu Banskobystrického samosprávneho kraja župan Marian Kotleba ho podpísal vo štvrtok 23. februára, teda v posledný deň 10-dňovej zákonnej lehoty. Hoci mnohí tento rozpočet považujú za málo prospešný, Rimavsko-Soboťanov môže potešiť aspoň to, že sú v ňom zakomponované financie v objeme 180 000 eur na výstavbu kruhovej križovatky spájajúcej Malohonskú ulicu s ulicou Janošikovou a tiež 15 000 eur na výmenu starých semaforov na Šrobárovej ulici. Všetkých vás srdečne vítam na ďalšom 23. februára sa na Filiakovskej radnici konalo riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva vo Filiakove. Hoci program nebol dlhý ani veľmi náročný, napokon bolo rokovanie dosť dynamické. Máme za sebou 24. zasadnutie mestského zastupiteľstva vo Filiakove v volebnom období 2014-2018. Bolo to dneska na zastupiteľstve veľmi živé, aj keď sa pôvodne javilo, že ten program je taký kratučký a zvládneme to naozaj za krátky čas, tak musím povedať, že dneska boli poslanci a pani poslankyne veľmi aktívni a interpelácie trvali vyše 3/4 hodiny a do tých interpelácií sa zapojilo podľa mojich výpočtov okolo 75% poslaneckého zboru, čo považujem za veľmi dobre, lebo práve v týchto diskusiách vznikajú nové smery nášho napredovania v meste a naozaj sme riešili rôzne palčivé témy a rôzne také témy, o ktorých potrebujú aj oni vo svojich, nazvime to, rajónoch informovať obyvateľov mesta, občanov mesta, ako ďalej s niektorými vecami. Jednou z tém v programe bola aj informácia o stave a termínoch rekonštrukcie hodín na veži rímskokatolíckeho kostola. Práve ich niekoľkomesačná odstávka je totiž častým dôvodom, keď sa občania pýtajú vedenia mesta alebo poslancov, prečo to tak dlho trvá. Ako náš filakovský pán farár začal očividne s opravou hodín na kostolnej veži, skoro každodenne nás ľudia zastavovali s tým, že vyjadrovali svoje názory a svoje očakávania. Bola návšteva v kostole za pánom farárom, ktorý nám povedal, že sa začalo s tou opravou. Oni s tým súhlasili a sú rôzne ohlasy, hlavne od ľudí. Oni chcú, aby tie hodiny zrejme boli také, aké boli, čo už bolo zvyknuté na to roky rokúce. A hlavne to, že aby boli čitateľné aj z odľahlých častí. To sme my ďalej tlmočili pánu primátorovi a tiež sme poprosili vedenie mesta, aby dbalo o to, aby ľudia boli spokojní v meste. A ja si myslím, že ďalej už k tomu vie sa vyjadriť pán primátor. Tak je to už dlhší problém, riešime to minimálne 2-3 mesiace. My z vedenia mesta sme, si dovolím tvrdiť, že sme začali, možno sa zapájením do nejakého riešenia ešte pred tým, ako sa občania začali ozývať cez sociálne siete. To znamená, že vedúci oddelenia výstavby vyvolal na základe mojej iniciatívy stretnutie s františkánmi ako s vlastníkmi nášho kostola katolického vo Filiakove a upozornili ich na svoje povinnosti aj z hľadiska pamiatkárskeho zákona, lebo však je to národná kultúrna pamiatka. Ale potom sme videli, že celý proces, ako napreduje v meste na tých kostolnej veži, tak ľudí to dosť pobúruje a podobne, tak som vyvolal také stretnutie trojstranné, my z mesta, potom pamiatkový úrad z Lučenca a miestny františkáni, aby sme troška debatovali o tom, ako ďalej. Napokon sa veci vysvetlili a i keď to možno ešte pár týždňov potrvá, zdá sa, že všetci budú spokojní. Riešili sa aj ďalšie záležitosti, napríklad výstavba chodníka na Mlynskej ulici,
odkúpenie tzv. Gubániho domu na ulici Československej armády, zlepšenie kvality tlaku vody na sídlisku pri parku, nové všeobecne záväzné nariadenia či zníženie cien vstupeniek na hrad alebo za prenájom priestorov na kultúrne podujatia pre niektoré cieľové skupiny. Záznam z celého zasadnutia mestského zastupiteľstva si môžete kedykoľvek pozrieť v archíve webovej stránky našej TV Lokál alebo na našej facebookovej stránke. Stredná odborná škola v Detve pripravuje žiakov na rôzne profesie strojárskeho zamerania, a to tak v učebných, ako aj študijných odboroch. Ponúka štvoročné študijné odbory ukončené maturitnou skúškou. Mechanik nastavovač a mechanik elektrotechnik a trojročné učebné odbory s výučným listom. Autoopravár mechanik, obrábač kovov a strojný mechanik. Máme tu tiež veľmi veľa aktivít a veľmi veľkú snahu zo strany učiteľov a vedenia školy, aby táto škola naozaj prosperovala. Žiaci pracujú v moderných počítačových učebniach, kde pracujú s kresliacím a technologickým softvérom SolidWorks, Multisim, Workbench, Solid Electrical, SolidWorks Composer. Elektrotechnické predmety sa vyučujú v najnovších elektrotechnických laboratóriách. Samozrejmosťou sú interaktívne tabule v každej odbornej učebni a dataprojektory v každej triede. Škola má vlastné učiace CNC stroje, ako aj produkčný sústruh a frézu Haas. Na praktickom vyučovaní tak môžu priamo prepojiť výsledky programovania s výrobnou činnosťou na CNC strojoch. Žiaci majú k dispozícii tiež moderné elektrotechnické laboratórium pre elektrické merania, ako aj vybavenie pre prácu s diagnostickým softvérom, cvičenia a simulácie na moderných vozidlách a zariadeniach. Žiaci majú možnosť získať zváračský preukaz vo zváračskej škole, ktorá funguje pri spojenej škole, ako aj osvedčenie o elektrotechnickej spôsobilosti. V rámci strojárskych odborov škola intenzívne spolupracuje s regionálnymi zamestnávateľmi. Žiaci absolvujú časť odbornej prípravy na pracoviskách konkrétnych firiem, ktoré im ponúkajú viacero výhod, ako prospechové štipendium, ochranné pomôcky, príspevok na dopravu a predovšetkým možnosť zamestnať sa po skončení štúdia. Súčasná situácia na trhu práce výrazne podporuje a uprednostňuje kvalifikovaných mladých ľudí s modernými vedomosťami a zručnosťami v oblasti strojárstva. Požiadavka zo strany zamestnávateľov je, aby sa preferovali odbory, kde je dostatočné množstvo odbornej praxe, najmä vo firmách. Žiaci si takto zvykajú na firemnú kultúru a získavajú potrebné profesijné zručnosti priamo vo firmách. Naša firma Slavia Production System má pomerne dobrú spoluprácu so spojenou školou v Detve. Tých 5 žiakov každý rok snažíme sa vzhľadom na to, že sme ako kusová výroba, aj so spojenou školou sa dohodneme ako tak, že sú to takí kvázi lepší ako pracovníci. A my sme s nimi plne spokojní. Tí, čo majú ako záujem, tak tí ostávajú u nás ako pracovať a majú perspektívne podmienky, perspektívne zamestnanie. Keď zoberiem stredné školy, tak pre nás je veľmi dôležitý ten titul odborná škola, alebo škola, ktorá si nesie v sebe odbornú prax. To znamená nie iba formálnu, ale odbornú prax, ktorá je deklarovaná aj v praktickej rovine, to znamená odborný výcvik v 3. 4. ročníku, ktorý práve má v svojich učebných osnovách spojená stredná škola, je pre nás dostatočným takým puncom budúcej kvality. Prax ma dosť pripravila na tú prácu, takže to bolo na tom fajn, že človek sa pomaličky priučil tomu a prišiel a už ako tak dačo vedel aspoň. Mne sa tu všeobecne páči, chlapi sú tu príjemní a momentálne som tu na montáži, tu ma pridelili. Som tu naozaj veľmi spokojný, páči sa mi tu všetko, aj to prostredie, aj ten kolektív. Fakt, som tu chvíľu a tí ľudia sú príjemní a berú nás normálne. Veľký dôraz kladieme aj na výchovu novej generácie CNC operátorov, pri ktorej dlhodobo a veľmi úspešne spolupracujeme so strednou odbornou školou v Detva, ktorá nám poskytuje študentov. Títo majú u nás možnosť vykonávať prax, počas ktorej im poskytujeme bezplatne stravovanie, pracovné odevy, ochranné pracovné prostriedky a takisto finančnú odmenu. A najväčším benefitom je určite práca na špičkových technológiách a perspektíva trvalého zamestnania a sociálnych istôt.
Je to tu fajn. Človek žiak vidí všetky možnosti, čo sa tu dá robiť. Naučí sa v škole základ a tu na podstate už ďalej pokračuje. Takisto firma COPS Spol SRO v Kriváni, súkromná slovenská spoločnosť, zamestnáva absolventov strednej odbornej školy v Detve. Podľa slov Juraja Olšiaka, manažéra výroby a spolumajiteľa firmy, ktorý je tiež absolventom školy, je až 50% zamestnancov práve z tejto školy. Mňa si v podstate firma COPS tým, že mi dala šancu, tak si ma vyučila. Dostal som priamo ponuku vlastne na takýto stroj, CNC mašinu. Dovtedy som nemal absolútne žiadnu skúsenosť s týmto. Naučili ma samozrejme čítať dokumentáciu, výkresy, programovať, vytvárať programy a odtedy vlastne pracujem tu, čo už je nejakých 11-12 rokov. Žiaci majú počas štúdia príležitosť zapojiť sa do mnohých zaujímavých aktivít a projektov, ako sú vedomostné súťaže, olympiády, športové turnaje či krúžky. Veľké úspechy získavajú žiaci na strojárskej olympiáde, v súťažiach v CNC programovaní či Zenite. Významnou zložkou vzdelávania je tiež účasť v rôznych medzinárodných projektoch. Každoročne na jeseň absolvujú žiaci trojtýžňovú odbornú stáž v partnerských školách v Nemecku a Českej republike. Stáž slúži predovšetkým rozvoju odborných a jazykových kompetencií. Jej dôležitou súčasťou je však aj spoznávanie nových krajín a kultúr. Každý úspešný absolvent získava certifikát Europass Mobilita, ako aj doklady ECV, ktoré slúžia na prenos kreditov v odbornom vzdelávaní a príprave, nadobudnutých počas zahraničnej mobility. Okrem maturitného vysvedčenia či výučného listu získavajú absolventi tiež osvedčenie o odbornej spôsobilosti v elektrotechnike. Hospodársky rozvoj regiónu závisí do veľkej miery od kvalifikovanej pracovnej sily, ktorá je schopná odovzdávať svoje vedomosti a zručnosti v organizáciách. Zákonom o odbornom vzdelávaní a príprave sa vytvorili predpoklady pre vstup zamestnávateľov do tohto procesu. Kvalitná praktická príprava realizovaná u zamestnávateľa znamená znižovanie nákladov na prípravu kvalifikovaných zamestnancov pre podniky. Finančné náklady zamestnávateľov, ktoré je nutné investovať do žiaka, sa im rýchlo vrátia. Nielenže žiak vytvára hodnotu už počas svojej praxe v podniku, ale po ukončení štúdia získava zamestnávateľ plne kvalifikovaného pracovníka, ktorý môže okamžite nastúpiť do pracovného procesu, a to s vyššou produktivitou práce. Skúsenosti poukazujú na skutočnosť, že po prijatí cudzích zamestnancov nasleduje niekoľkomesačné zaškoľovanie, ktoré však niekedy nestačí na dostatočné vytvorenie si vzťahu k zamestnávateľovi, čo má za následok vysokú fluktuáciu. Základná škola Ferenca Kazinciho v Tornali s vyučovacím jazykom maďarským umožňuje žiakom z Tornale a celého širokého okolia získať povinné základné vzdelanie v materinskom, teda v maďarskom jazyku. Škola s počtom žiakov viac ako 800 už dlhodobo patrí k najväčším školám v južnej oblasti Banskobystrického samosprávneho kraja. Sme plno organizovaná základná škola, najväčšia s vyučovacím jazykom maďarským v tomto regióne. Máme 820 žiakov, 36 tried. Približne nám odchádza 80 žiakov a očakávame približne tiež 80 žiakov. Teraz v prvom ročníku máme 5 tried, vrátane 0. ročníka, teda 4 plus 0. ročník, a v tomto školskom roku očakávame na zápis, by som povedala, približne 80 žiakov. V školskom vzdelávacom programe, ktorý škola svojim žiakom v materinskom jazyku ponúka, nájdeme aj niekoľko ďalších noviniek. Máme rôzne aktivity, ako je mozdujra, ringatov, focišuli. To sú v podstate také pohybové cvičenia za využitia spevu, hudby, rozprávok a detských hier. Okrem pohybových aktivít, čo som už aj spomenula, zameriavame sa aj na rozvíjanie vyučovania cudzích jazykov, angličtiny a nemčiny a informatiky. Už od prvého ročníka? Od prvého ročníka voliteľne. Škola prakticky počas celého školského roka za účelom vlastnej propagácie kladie veľký dôraz na dobrú spoluprácu s materskými školami
a to najmä s tými, kde sa vyučuje aj v maďarskom jazyku. Už celý rád programov sme pripravili. Od septembra v podstate sa pripravujeme a teraz od januára by som povedala, že už intenzívnejšie sa pripravujeme na zápis. Máme stimulačné programy rôzne, ako napríklad bol vianočný program, vzájomná návšteva, mikulášsky program, deň detí. A teraz v marci budeme mať deň otvorených dverí, kde očakávame rodičov, žiakov, budúcich prváčikov. Pripravujú teda aj deň otvorených dverí, kde na deti čaká bohatý program. Vyvrcholením ich snaženia je už samotný zápis. V základnej škole Ferenca Kazinciho v Tornali je už tradične naplánovaný na 2 dni, a teraz to bude v piatok 8. a v sobotu 9. apríla. Vždy je to v piatok v poobednejších hodinách od 2. do 6. a potom ten nasledujúci deň v sobotu ráno od 8. do 2. Preto to zvykneme takto organizovať takýmto spôsobom, aby každý rodič si mohol bez problému a bez stresu vybaviť túto záležitosť. Keď napríklad niekto pracuje alebo je z okolitých dedín, tak si môže vybrať, že ktorý deň mu viacej vyhovuje. Samotný zápis prebehne v troch triedách. V prvej triede pedagógovia a rodičia si vyplňajú potrebnú dokumentáciu. Zatiaľ v druhej triede sa venujeme pedagógovia, ďalší pedagógovia sa venujú deťom. Tu sa snažíme s nimi trošku oboznámiť, oni sa nám predstavia, každé dieťa nám nakreslí nejaký obrázok, si ho vymaluje. A podľa smelosti detí, niektoré sa nám predvádzajú, aj zarecitujú alebo zaspievajú dačo zo škôlky. Deti si tu budú môcť pozrieť učebnice, ale aj didaktické hračky slúžiace na rozvoj logického myslenia. Samozrejme, že pre deti bude prichystané aj malé pohostenie. V tretej miestnosti bude čakať na budúcich prvákov interaktívna tabuľa. A s takzvaným zázračným perom, my to takto nazývame, si môžu kresliť na tabuľu alebo malovať, pospájať obrázky, proste vylúštiť nejaké základné detské tajničky. Na konci samozrejme každé dieťa si obdrží malé prekvapenie. Tieto prekvapenia robia žiaci prvého stupňa, vyslovene pre predškolákov. Ukážeme im novú vynovenú telocvičňu, nové multifunkčné ihrisko, teda multifunkčné ihrisko, telocvičňu, jedáleň. Máme odborné učebne, učebňu informatiky. Ako pozvánku na zápis budúcich prvákov pripravila škola pre ich rodičov pozvánku vo forme buletinu, kde sú uvedené všetky aktivity školy. Pani riaditeľka je presvedčená o tom, že aj v nasledujúcom školskom roku bude mať škola aspoň toľko žiakov, ako v tom súčasnom. Posledné februárove sobotné popoludnie sa na radnici v Rimavskej sobote oslavovalo. Do obradnej siene pozval primátor mesta Jozef Šimko jubilantov, ktorí sa v predchádzajúcich 2 mesiacoch dožili okrúhlych narodenín. Vedenie mesta v spolupráci so samosprávou sa aj týmto spôsobom snaží vyjadriť úctu a vďaku tým, ktorí sa svojou poctivou prácou snažili a mnohí ešte aj teraz snažia o rozvoj mesta Rimavská sobota. Srdečne vás, milí jubilanti, vítame z príležitosti vašich jubilejí a želáme vám, aby ste sa tu medzi nami dobre cítili a aby táto slávnostná chvíľa vám ostala vpísaná hlboko, hlboko vo vašich pekných spomienkach. Jubilantov sa teraz nazbieralo takmer 40 a tak ich bolo nevyhnutné rozdeliť na 2 skupiny. Na stretnutie boli pozvaní občania, ktorí sa dožili životného jubilea 60, 70, 80 a 90 rokov. Po slávnostnom úvode, o ktorý sa postarali členovia zboru pre občianske záležitosti Človek človeku, sa slova ujal primátor mesta Jozef Šimko. Milé dámy, vážení páni, vážení jubilanti. Keď som uvažoval, akými slovami sa vám dnes prihovoriť, niekto, jak sa mi v pamäti vybavila spomienka, jednak spomienka na detstvo, spomienka na mladosť, ale aj na dospievanie. Keď prichádzame do zrelého veku, zvykneme sa všetci častejšie zaoberať spomienkami. Vybavujú sa nám spomienky na rodičov, na starých rodičov a s nimi aj bohaté rozprávania o dávnych časoch, namáhavých, ale aj o časoch krásnych.
My všetci dnes tu prítomní sme radi, že i napriek uponáhraným dňom, ale ste si našli čas a prišli ste do obradnej svienie nášho krásneho mesta na krátku chvíľu potešenia medzi svojimi vrštovmi. A potom pán primátor vo svojom príhovore pokračoval ďalej. Milí Julianti, skutočno, že ste prijali pozvanie na dnešné stretnutie, áno, svedčí o tom, že máte záujem o dianie v našom krásnom meste v Rimavskej Sobote. Záleží vám na kvalite vašej jesene života a robíte všetko preto, aby ste nestratili kontakt so svetom. Veď spoločnosť potrebuje vaše skúsenosti. Deti potrebujú vašu radu, ako aj pomoc a vnúčata vašu lásku. Aj nášmu mestu záleží na vás na tom, aby ste sa vo svojom domove cítili príjemne a nemali pocit. Aby ste nemali pocit, že už nie sú dôležití. Áno, ste dôležití pre nás, pre všetkých. Blahoželám a prajem krásny deň všetkým vám a vašim výborným. Zúčastnení oslavenci sa potom vlastnoručne podpísali do pamätnej knihy mesta Rimavská Sobota a z rúk primátora mesta si prevzali aj malé spomienkové darčeky. Všetkým jubilantom aj my z televízie Lokál srdečne blahoželáme a do ďalších rokov života im prajeme veľa zdravia, šťastia a rodinnej pohody v kruhu rodiny, blízkych a priateľov. Obdobie plesov, zábav, bálov a všakovakých iných veselíc sa na dobro skončilo. Začal sa pôst a kto sa dostatočne nevyplesal, bude si musieť počkať do ďalších fašiangov. Jednou z posledných príležitostí, ako sa v meste pred pôstom zabaviť, bola rozlúčka s fašiangami v priestoroch mestskej tržnice v Lučenci. V nedeľu 26. februára sa odtiaľ šírila vôňa zabíjačkových špecialít a sladkých šišiek. V priestoroch mestskej tržnice už po piatýkrát sa stretávame na podiatí, ktoré sme nazvali fašiangy. Vychádza to z ľudových tradícií, ukončovanie fašiangového obdobia plesov, bálov a zábav, kedy končí toto obdobie hýrenia a radosti. A vlastne každý rok to robíme teraz už posledných 5 krát tu v priestoroch mestskej tržnice v Lučenci. Máme bohatý kultúrny program, a vlastne celý bude finišovať tým tradičným rituálom, ktorý sa robí na celom Slovensku, ktorý sa volá pochovávanie basy. A to je vlastne aj dôvod, prečo sme sa tu zišli. Takže od rána beží podiatie, mali sme rôzne aktivity a všetko to celé ukončíme tým pochovávaním basy. K fašiangovej rozlúčke už niekoľko rokov neodmysliteľne patrí aj súťaž vo výrobe domácich klobás. Organizátori jej dali názov Klobásová ofenzíva a tohto roku sa jej zúčastnili 4 súťažné týmy. Súčasťou tohto podiatia je každoročne aj Lučenská klobásová ofenzíva, tohto roku už 5. ročník. Je to súťaž jednak vo výrobe klobás tu priamo na mieste na podiatí. A aj súťaž o najlepšiu prinesenú klobásku, ktorú donesli návštevníci sem k nám. A porota potom tieto klobásy zhodnotí a určíme víťaza. Tohto roku sme mali prihlásených pôvodne 6 družstiev do výroby klobás. Žiaľ, z technických príčin, alebo neviem kvôli čomu, sa nám 2 na poslednú chvíľu odhlásili, takže ostali 4 družstva. Ale na nálade a dobrom takom podiatí to nič neubralo. Súťažili poctivo, od 9. mleli, chystali. Každý má svoje tie tajné grify pri robení klobás, takže uvidíme, ako porota rozhodla. Spomínaná porota rozhodla, že najlepšiu mesovú špecialitu pripravil tým z tančiarne a pivovaru Franc v Lučenci. Prečo je tá vaša klobáska taká výnimočná? Ja si myslím, že na tom nič nie je výnimočné, ale záleží iba od chuti. Ako ste na nej pracovali, koľko ste na nej pracovali, možno ak môžete prezradiť, aké suroviny, nehovorím, že všetky a koľko, ale čo taká dobrá klobáska podľa vás, čo jej nesmie chýbať? Tak nesmie chýbať soľ, korenie a láska. Po celý deň vyhrávali na tržnici ľudové kapely ako Miko Band, Ďatelinka a ľudová hudba Barnabáša Saboa. Pre najmenších boli nachystané hry a maľovanie na tvár v réžii Centra voľného času Magnet. Pred tržnicou zasa stánky ponúkali tradičnú medovinu a výrobky z dreva. Nechýbala tradičná zabíjačka, z ktorej si návštevníci mohli vziať čerstvé meso a výrobky.
Naše fašiangy sú práve o tom, aby sme si tú tradíciu udržali niekde, nie len tú kultúrno-spoločenskú a vedeli pochovávanie basy a vedeli, že máme teraz pôstiť, ale aj o tom, že do našich rodín vždy patrila zabíjačka, vždy patrili niči už na dedine alebo v mestách klobásky, húrky, výrobky a to by sme radi vedieť, my všetci, ako to v tých domácnostiach celé prebiehalo a tým pádom chceli vlastne tie výrobky aj ochutnať. Takže každý, kto doma robíte klobásky, robíte húrky, robíte iné výrobky, príďte na budúci rok, doneste nám tie vaše výrobky, aby sme sa mohli nimi pochváliť, že pozrite sa, v tom našom meste sú takíto šikovní ľudia. Záver podujatia patril pochovávaniu basy. Dôstojne sa s ňou rozlúčili folkloristi. Fašiangy sú symbolom veselosti, zábavy, hodovania a pitia. Také boli v minulosti a také by mali byť aj dnes. Hoci táto tradícia pochádza už z 13. storočia, vo viacerých regiónoch Slovenska sa doteraz teší veľkej obľube. Dobrovoľníci v obci Kriván sa preto tiež rozhodli tradičný fašiangový sprievod obnoviť a pripomenúť si tak zvyky predkov. V sobotu 18. februára sa v miestnom obecnom úrade stretli ochotníci z Krivánskeho divadla, preobliekli sa do typických fašiangových masiek a ukázali Krivánčanom tradičný sprievod. Je známe, že naši dávni predkovia sa na bujaré fašiangové oslavy vždy tešili. Vtedy však bývali fašiangy oveľa hlučnejšie ako dnes. Každý sa snažil užiť si ich ako najlepšie vedel. Veselili sa bohatí i chudobní, každý jedol tradičné šišky, popíjal, spieval a tancoval pri hudbe. Hoci dnes sú tieto oslavy miernejšie, stále si ich ľudia užívajú a návratu obyčají sa tešia. Inak to nebolo ani na Kriváni. Páči sa vám takéto obnovenie tradícií na Kriváni? Áno, jasné, pravda, že... Uvítali by ste to, keby to bolo možno aj budúci rok? Určite áno, je to veľmi pekné a takto sa zídu ľudia, zaspievajú si spolu. Sprievod v poobedných hodinách prešiel dedinou a v navštívených domoch každému zavinšoval. Nechýbal ani spev a tanec. Odmenou im bolo množstvo dobrôd, ktoré si pre nich domáci pripravili a tiež tradičná vyslúžka na ražeň s fľašou pálenky. Oslav sa zúčastnil aj miestny starosta Imrich Paľko, ktorý si obnovenie fašiangového sprievodu pochvaľuje. Pán starosta, ako vznikla táto myšlienka obnoviť fašiangové zvyky na Kriváni? Takže s touto myšlienkou prišla naša miestna režisérka Janka Vajsová a vlastne aj všetci účinkujúci skoro sú členovia Ochotníckeho divadla súboru v Kriváni a pridali sa samozrejme aj ďalší mladí, aj starší občania. Ja som veľmi rád, že táto myšlienka, keď aj na začiatok, ale má veľký úspech. Ako sa vám pozdáva tento prvý ročník? Tak ja si myslím, že všetko, čo nám pripomína to dedičstvo po našich predkoch, je pekné. A hlavne je to taký symbol dedín, ktorý by sme si mali ako uctievať a tým pripomínať tú pamiatku na našich predchodcov. Na záver ochotníkov pred budovou úradu čakali desiatky ľudí, aby tak spolu a hlavne veselo zakončili prvý a vydarený ročník fašiangového sprievodu. O tom, či bolo ťažké prilákať na akciu mladých nadšencov, hovorí ochotníčka Janka Šufliarska. Nebolo to až také ťažké, pretože sme už tohto roku nacvičovali tretie divadlo ochotnícke a mladí ľudia sa tiež chceli zapojiť aj do tohto divadla. Taktiež sme začali prvý ročník Trojkráľového behu, kde tiež mladí ľudia boli veľmi ochotní a nápomocní v tomto. A taktiež pri fašiangovom sprievode boli veľmi ochotní a nápomocní začať prvým ročníkom, aby sa obnovila tradícia v dedine. Krivánčanom gratulujeme, že má šikovných a nadšených obyvateľov, ktorí majú záujem obnovovať staré zvyky, ale aj vymýšľať nové aktivity. Spolu s nimi veríme, že sa na fašiangovom sprievode stretneme aj na budúci rok. Všetci tu prítomní, mladí aj starí, zdraví aj chorí, triezvi aj opití, bohatí aj chudobní. Vedzte, že prišli a po roku sú tu zase bláznivé fašiangy. A s nimi aj masky v plnej kráse. Spievajte, tešte sa, hodujte a tancujte. Teraz túto chvíľu s nami sa radujte, zahuďte starosti. Smútok aj nudu, fašiangy sú tu a o rok zas budú.
Gemersko-Malohonské osvetové stredisko, Mestské kultúrne stredisko, Miestny odbor Matice Slovenskej a Centrum voľného času Relax v Rimavskej Sobote pripravili v piatok 24. februára záver fašiangov. Podujatie, ktoré pod názvom Fašiangy sa krátia, charakterizovali radosť, veselosť a zábavu, sa začalo pochôdzkami ulicami mesta Rimavská Sobota. Mali aj veľkí fašiangovníci s krúžkou pôsobiacich pri Centre voľného času Relax a tiež členovia miestneho odboru Matice Slovenskej, odetí do masiek typických pre toto obdobie, spievali piesne, ktorými sa končí čas veselosti a nastáva obdobie pôstu. Myslím si, že toto je veľmi pekný záver fašiangov, pretože sa stretli folklórne kolektívy tu z Rimavskej Soboty, aj z Klenovca, matičiari a všetci ostatní ľudia, ktorí sa chceli troška zabaviť a nebáli sa troška aj zosmiešniť, poobliekať sa do rôznych masiek a priniesť trocha úsmevu aj ostatným ľuďom, aby vlastne zišli z toho stereotypu možno mnohých aj problémov, starostí a trošička tak zabudnúť tie životné problémy a troška sa obveseliť. Na svojich pochôdzkach ulicami mesta fašiangovníci na viacerých miestach rozprúdili neviazanú zábavu, do ktorej sa snažili zapojiť aj okolo idúcich. Potešiteľné je najmä to, že medzi účinkujúcimi, ale aj divákmi sme videli veľmi veľa detí a mladých ľudí. Máme tu aj miestny odbor Matice Slovenskej a tiež je tu ešte tanečná skupina Etnohys tu z Rimavskej Soboty, no a tiež detičky z detského folklorného súboru Podkovička, sú tu aj členovia folklorného súboru Rimavan a tiež Hornička Mladosť a Vepor z Klenovca. Tradičným spestrením záveru fašiangového obdobia je aj výtvarná súťaž s tematikou fašiangov, ktorú organizuje Gemersko-Malohonské osvetové stredisko v Rimavskej Sobote. Vidíte práve nainštalovaný 10. jubilejný ročník výstavy výtvarnej fašiangy na Gemerian Malohonte, ktorým vyhlasovateľom je Gemersko-Malohonské osvetové stredisko. Zapojili sa školy z celého širokého regiónu Gemera Malohontu od Revúcej až po Rimavskú Sobotu a to naozaj nepreháňam, bolo veľmi veľa prác. Práce hodnotila odborná porota a boli zaradené do troch kategórií. Prvý stupeň základnej školy, druhý stupeň základnej školy a vytvorili sme si osobitnú kategóriu špeciálne základnej školy. Táto výtvarná súťaž si z roka na rok získava stále viacej priaznivcov. Je záujem zo strany detí veľký, možno práve preto, že je to téma fašiangov a tá je mimoriadne vďačná pre deti, pretože je pestrá, farebná, hravá a deti sa jej veľmi radi chopia. Pomaly teda začne obdobie pôstu, no do Popolcovej stredy ešte zostalo zo pár hodín, ktoré ešte mnohí využijú na patričnú zábavu. Nasledujúcich 40 dní by malo patriť očiste tela a duše, aby sme sa po tejto očiste opäť už počas veľkonočných sviatkov mohli veselo a plnohodnotne zabávať. Prvou tohtoročnou výstavou, ktorú pre návštevníkov pripravilo Gemersko-Malohonské múzeum v Rimavskej Sobote, je zbierka potápačskej techniky z druhej polovice 20. storočia. Táto unikátna 504-kusová zbierka predstavuje najrozličnejšie časti potápačskej výstroje z mnohých krajín sveta. Zbierku získalo Gemersko-Malohonské múzeum od zberateľa potápača, inštruktora potápania, ale i cestovateľa Petra Ferdinandyho z Revúcej. Zhromaždenie zbierky mu trvalo celých 40 rokov. Prostriedky na nákup tejto zbierky sme sa snažili získať od roku 2008. Podarilo sa nám to až v roku 2016, keď z verejných zdrojov náš projekt akvizície podporil Fond na podporu umenia. No a zbierka pozostáva z 504 kusov predmetov a pán Peter Ferdinandy nám ešte k tomuto daroval ďalších 49 kusov predmetov, ktoré sa stanú zbierkovými predmetmi po odbornom spracovaní a systematickom usporiadaní. Celá zbierka teda mapuje vývoj potápačstva v druhej polovici 20. storočia. Gros zbierky je z druhej polovice 20. storočia, ale najstaršie kusy sú tu také. Máme z 20. a 30. rokov 20. storočia, to sú záťažové topánky nemeckej produkcie Dräger a potom oživovací prístroj značky Titan z roku 1936 československej výroby. Ako som už povedal, väčšina je z druhej polovice 20. storočia a väčšinu
súčasti potápackej výstroje používala Československá ľudová armáda, alebo boli používané pri výcviku potápačov v rámci bývalého zväzarmu. Samotná príprava tejto rozsiahlej výstavy dala pracovníkom Gemersko-Malohonského múzea poriadne zabrať. A dokonca niektoré exponáty sa kvôli rozmerom ani vystaviť nepodarilo. Vystavené je viac než polovica, 245 kusov predmetov. Napriek tomu myslíme si, že je to zaujímavá vzorka, môže reprezentovať tú celú zbierku. Vyhli sme sa takým rozmernejším predmetom, hoci aj tieto sú napríklad zaujímavý čln nafukovací poľskej produkcie so závesným motorom zo Sovietskeho zväzu. Inštalovať takúto zbierku tiež nebolo jednoduché. No, je to fyzicky náročné. Robili sme to v spolupráci samozrejme s Petrom Ferdinandým, zberateľom, pretože naozaj to potrebuje človeka, ktorý sa tej zbierke vyzná, budoval ju. Ale niektoré veci sú naozaj mimoriadne ťažké, hlavne potápačské fľaše, záťaže potápačské. Doplnením potápačskej techniky je vizuálne zaujímavý súbor fotografií, ktorých témy pokrývajú celý rozsah fotografovania pod vodou, od fotografií približujúcich atmosféru vrakov a zábery potápania v rôznych lokalitách sveta. Cieľom výstavy je ukázať verejnosti mnohorakosť vývoja jednotlivých typov a variant potápačskej techniky. Výstavu potápačskej techniky si v priestoroch Gemersko-Malohonského múzea v Rimavskej Sobote môžete pozrieť do 30. apríla. V piatok 24. februára sa v telocvični Strednej odbornej školy technickej a agropotravinárskej odohral už 24. ročník turnaja učiteľov a zamestnancov škôl v malom futbale. Prvým stálym usporiadateľom bola na začiatku Spojená škola na Športovej ulici. Postupne, ako sa turnaj rozširoval, tak hlavnému organizátorovi pomáhala vždy iná Rimavsko-Sobotská škola. V posledných rokoch sa v organizácii turnaja popri Strednej odbornej škole obchodu a služieb pravidelne striedajú so Strednou odbornou školou technickou a agropotravinárskou na Okružnej ulici. Tohto roku sa turnaj, čo sa týka mužstiev, vrátil k pôvodnému modelu. Vrátili sme sa pôvodnej myšlienke, lebo keď zakladali tento turnaj, pôvodná myšlienka bola taká, aby sa stretávali pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci stredných a základných škôl v rámci mesta. Teraz sú tu mužstva postavené zo základných a stredných škôl. Či je to už gymnázium, špeciálne školy, základné školy, dve organizujúce školy, takže len sobotské stredné školy. V predchádzajúcich ročníkoch mohli hrať aj študenti, no teraz sa rozhodli aj v tomto urobiť zmenu. Základná myšlienka je o tom, aby hrali, alebo aby si zmerali síly pedagogické a nepedagogické zamestnanci. A keď teraz sme zahájili, tak človek už musí konštatovať, že trošku sme už pokročilejšom veku, takže starneme a tých mladých by sme veľmi radi pritiahli na takýto turnaj. Hoci viacerým hráčom roky pribudli, kvalita futbalového myslenia a aj herný prejav na palubovke si udržuje stále vysokú kvalitu. Teraz systém je nasledovný, že každý hrá s každým a určité poradie, tak samozrejme podľa získaných bodov, podľa vzájomných zápasov a podľa nastrieľaných gólov potom sa uvedie vo konečné poradie. Tento turnaj okrem športovej stránky má aj svoje nezanedbateľné spoločenské poslanie. Samozrejme, tak aj spĺňa aj ten spoločenský význam. Stretávajú sa tu pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci, vedenie jednotlivých škôl aj na začiatku, aj na vyhodnotení. To znamená, že je dostatok času a priestoru na to, aby si vymieniali názory, prebrali problematiku, čo sa týka školstva a podobné veci. Celkovým víťazom tohto 24. ročníka turnaja učiteľov a zamestnancov škôl v malom futbale sa stala domáca stredná odborná škola technická a agropotravinárska, ktorá tak obhájila prvenstvo z Vlaňajška. Jubilejný 25. ročník tohto turnaja by na budúci rok mala organizovať stredná odborná škola obchodu a služieb a či sa na ňom objavia aj nejaké novinky, tak to zatiaľ prezradiť nechceli.
Lučeneckí basketbalisti privítali v sobotu 25. februára na palubovke športovej haly Arena hráčov Komárna. Rady domácich nemohol posilniť Presly, ktorý si na tribúne musel odsedieť jednozápasovú stopku. Zase treba ale poznamenať na začiatok, možno málo kto vie, že sme riešili 2 hodiny pred zápasom situáciu, že nám bolo dopretý hráč Jerome Presly. Myslím si, že tieto veci by sa mali riešiť predovšetkým v dostatočnom predstihu, tak aby sme sa aj my vedeli pripraviť na zápas. To, čo bolo spravené v stredu pred zápasom so Strajom Stačičom, dneska nám to isté bolo spravené so Jerome Presly. Úvod zápasu vychádzal lepšie hosťom. Domáci dokázali odpovedať, no hostia si počas úvodného dejstva držali náskok. Prvú 10 minútovku napokon vyhrali výsledkom 16-18. V druhej štvrtine začali domáci tlačiť a postupne sa prepracovali do vedenia. Lučenčanov k výkonom vyburcovala aj silná podpora z diváckych tribún. Do šatní sa odchádzalo za stavu 38-33. V tretej 10 minútovke sa do vedenia opäť postupne dostali hostia, ktorí si na jej konci udržali dvojbodový rozdiel 52-54. V poslednom dejstve dominovali basketbalisti Komárna. V závere zápasu tak na svetelnej tabuli svietilo skóre 69-85. Dneska chalani hrali veľmi, snažili sa, bola tam veľká snaha v tom zápase. Držali sme s kvalitným Komárnom, ktorý jednak sa im vrátil Tomič. Ste videli aj dneska, že je to úplne iný typ hráča na rozohrávke. Či už Bojanovský sú na 11 hráčoch. Dnes predovšetkým my sme dokázali držať 3 štvrtiny s Komárnom krok, ešte končila 3. štvrtina 52-54 pre Komárno. V 4. štvrtine sme padli. Padli sme preto, lebo jednoducho už nemáme koho na to ihrisko poslať a nemôžeme tam nastaviť to v pozícii mladých pivotov. Zorvaneska mal tiež množstvo možností, ale bol po chorobe, čiže tie sa potrebuje dať dokopy. Lučenecký tím stál veľa síl aj predošlý zápas na palubovke Spišskej Novej Vsi, kde MBK zvíťazilo. Na domácej pôde ich dobrým výkonom hnali aj fantastickí fanúšikovia. Strašne sme chceli pre skvelých fanúšikov v tom zápase zabojovať. Videli ste, že som musel brať timeouty. Jednoducho už ani v závere som bol v situácii, že som obetoval aj ten posledný timeout, lebo sme chceli stále ten zápas ešte otočiť, ale tá kvalita toho Komárna bola o mnoho vyššia a to rozhodlo v dnešnom zápase a naša rotácia, že sme záver fakt na 6 hráčov už točili a jednoducho sme to nestačili. Vo štvrtok 2. marca sa MBK Lučenec predstaví na palubovke Nitry, kde bude bojovať o dôležité body v snahe dostať sa do play-off. Rozpočet Banskobystrického kraja na rok 2017 je už v platnosti. Jednou z tém, ktorými sa zaoberali filiakovskí poslanci na svojom zasadnutí, bola rekonštrukcia hodín na kostolnej veži. Stredná odborná škola v Detve ponúka kvalitné štúdium s dôrazom na prax. Základná škola Ferenca Kazinciho v Tornali sa pripravuje na zápis prvákov. Primátor Rimavskej Soboty Jozef Šimko privítal náradnici jubilantov. Lučencom v piatok prešiel fašiangový sprievod. Obdobie zábav sa skončilo, v Lučenci pochovali basu. V obci Kryvaň sa minulú sobotu niekoľko nadšencov a ochotníkov z divadla pokúsilo o návrat fašiangových tradícií. Záver fašiangov v Rimavskej Sobote bol napriek silnému vetru veselý. V Gemersko-Malhonskom múzeu v Rimavskej Sobote otvorili výstavu potápačskej techniky. Telocvični Strednej odbornej školy technickej a agropotravinárskej odohrali 24. ročník turnaja učiteľov a zamestnancov škôl v malom futbale. Na domácej palubovke Lučenec podľahol Komárnu